Dostavaj plnú. Dostavaj plnú. Nice. A trojka prišla až následne, že? Nice.
Martin. Jestli to... Čo si myslí majiteľ dolnokubínskeho Mavericku o tomto turnaji? Usporiada sa niečo podobné aj v Maverick klube Dolný Kubín? Tak my už dlhšiu dobu uvažujeme, nás čaká v marci výročie, prvý rok, odkedy sme vlastne začali fungovať. A uvažujeme o tom urobiť určite nejaký pekný turnaj, natrilo by sa. Ja som hlavne rád, že sme mohli prísť do Košíc, pretože môj prvý veľký turnaj, alebo väčší turnaj, ktorý som odohral, tak to bolo tu v Košiciach, keď sa tu hralo PokerStars Košice Open v novembri 2010. A moc som rád, že sme sa mohli zúčastniť. My tu na toto prostredie považujeme za poker vynikajúce, východňari sú skvelí ľudia, takže užili sme si to. Ďakujem veľmi pekne za toľko komplimentov. A teraz už prejdeme späť k turnaju a ako sa celý turnaj pozdával od organizácie až po kvalitu hráčov? No, organizácia určite vesmírna, čo sa týka kvality hráčov, tak to zase už zorientovaní na toľko sme v pokerovom prostredí slovenskom a vedeli sme, že ideme do jednej z váš slovenského pokeru, že tu je množstvo predovšetkým domácich veľmi kvalitných hráčov, takže či už organizácia alebo aj úroveň hráčov určite na jednotku. Videli sme, že dlhý čas ste boli si bol na Čipride, celkom ti to vyšlo a potom prišiel finálový stôl a bol si viac menej kartu. Ťažko sa takto hrá, neviem, dá sa k tomu niečo povedať? Ja to beriem úplne v pohode, pretože ja v podstate už po včerajšom dni nie je zvykom, aby ten chip leader po prvom dni, aby mu to jednoducho vydržalo. Ja som bol neskutočne rád, že v podstate som si hral takú hru, že som ešte z tých pôvodných 190 000 si vybudoval fakt krásny spek, že aj na finálový stôl som si donesol tých čipov hodne, dával to nejaký priestor na hru, ale skutočne carded, ako to pre mňa finálový stôl bola variácia whole cards 2x a dookola, takže beriem to úplne v pohode. V podstate, keď prišiel na finálový stôl, tak to bolo v podstate každá ruka dvojka. No celkom každá nie, setral sa tam ihla trojka s osmičkou, takže úplne robil som, čo sa dalo, ja som spokojný. S tým sa hrá veľmi ťažko. Dobre, tak na záver ešte jedna otázka. Koho pasuješ do role možného víťaza, alebo prípadne tým na finálový head-up? No jednoznačne ja som hodil takú poznámku tam na stole, keď sme zostali 4, ja som si vlastne uvedomil, povedal som chalanom, či si všimli, že sme tam zostali vo štvorke z toho nášho, by som povedal, semifinálového stola, takže s nimi som odohral hodne hodín včera večer a aj dnes vlastne, kým sme sa sformovali na finálový stôl a tých chalanov, ktorí tam traja sú, tak nielen preto, že majú momentálne taký chip count, aký majú, a určite buď Sergej, alebo teda Martin, jeden z nich, ako určite verím tomu, že ten heads-up budú hrať oni dvaja. Musím sa priznať, boli to typy väčšiny hráčov, ktorí odchádzali postupne z turnaja. Tak ešte raz gratulujem ku krásnemu úspechu a prajem veľa ďalších pekných úspechov, či už live pokry alebo online pokry, lebo vieme veľmi dobre, že sa mu venuješ a že už si jeden pekný úspech zaznamenal aj práve v online pokry. Ďakujem veľmi pekne. Si doufám, že mal síly čas, kámo? Nešlo ti, ale ja viem.
Tak urobiť nejaký deal? Neviem. Hovorím, nie? Však sa pýtam. Môžete to stopnúť? Môžem, to prečo nie. Keď head zapstaje prestávku, nie? Jasne. Koľko tam máš? Šítam. Jasné, počas turnaja si bol hore-dole, bol si ako na hojdačke, potom si sa postupne na finálnom stole usadil na Čiblíde. Ako celkovo hodnotíš svoju cestu turnajom? Myslíš si, že to bola jednoduchá cesta, alebo skôr to bola z tých zložitejších? Nemal som vôbec jednoduchú cestu. Včera som sa pol dňa nemohol dostať cez starting stack. Potom ma presadili na druhý stôl a za jeden level som 8000 nahromadil 140 000, ale niečo som prehral, tak dnes som zakončil zo 117 a dneska mi až do finálového stolu môžem povedať, že sa nedarilo, nechodili karty, bol som na short stacku, ale tu sa to všetko obratilo, mal som šťastie, dobré spoty, aj river zachránil, takže super. Jasné, a čo tvoji superi? Ktorý z týchto superov bol najnepríjemnejší a práve naopak proti ktorému sa ti hralo asi najlepšie? Tak ťažko povedať, myslím si, že viacej ich bolo nepríjemných, tým, že nepoznám tých hráčov po väčšine tu, tak neviem, čo od nich môžem čakať. Takže som bol trošku opatrný väčšinou, ale tak myslím si, že Sergejovi to išlo celkom dobre. Zvlášť je nebezpečný hráč a ten vypadol, takže uľahčil cestu za prvým miestom. A neviem, proti komu sa mi ľahko hralo, to je ťažko, nechcem. Dobre, na záver ešte posledná otázka. Ako celkovo hodnotíš tento turnaj a organizáciu tohto turnaja? Super, určite sa sem rád vrátim. Páčila sa mi najmä štruktúra. Turnaj bol hrateľný fakt až do poslednej hry. Average bol stále 50-40 big blindov, čo nebýva na Slovensku vôbec výkon. Čiže čo mi vyhovovalo viac menej. Takže dúfam, že bude viacej tak. Takže môžeš povedať, že sa hral kvalitný poker až do konca a nebola to ruleta? Tak, niekedy to ruleta bola, ale myslím si, že to k pokru patrí a nejako som to ustal aj so šťastím. Tak. Jasné, tak ti gratulujem ešte raz pekne k víťazstvu a prajem ti veľa ďalších úspechov. Díky moc. Aj sa pekne. Šťastnú cestu do Považskej Bystrice. Čau. Dobre, vidíš? Dobre, maj sa pekne.